Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. V digitálnej ére je mobilný marketing viac než len trend. Je to nevyhnutnosť. S viac ako 5 miliardami používateľov mobilných telefónov na celom svete sú smartfóny teraz hlavným zariadením na prístup k internetu. Prečo je mobilný marketing kľúčový pre vaše podnikanie? Mobilný marketing oslovuje vaše publikum presne tam, kde trávia väčšinu svojho času na svojich telefónoch. Od SMS marketingu cez push notifikácie až po geomarketing možnosti sú nekonečné. Nejde len o spojenie so zákazníkmi, ale o to, aby to bolo efektívne a pútavé. Ale to nie je všetko. Crowdy chatbot posúva mobilný marketing na vyššiu úroveň. S okamžitými personalizovanými interakciami udržuje Crowdy vaše publikum zaujaté, zhromažďuje cenné údaje o používateľoch a zvyšuje generovanie potenciálnych zákazníkov o 30%. Aby ste urobili svoju webovú stránku priateľskou pre mobilné zariadenia, optimalizujte rýchlosť a používajte prispôsobené kampane na vytvorenie hĺbších spojení s vašim publikom. Kontaktujte crowdy.ai ešte dnes.